Vítaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. Dnes sa zameriame na cvik stehien, predkopávanie na stroji. Pohodlne sa usaď, chodidlá zasuň pod valce a nastav si záťaž. S výdychom vystri nohy a zatni stehná vo vrchnej pozícii. S nádychom pomaly spúšťaj nohy späť do východiskovej polohy. Seď vzpriamene a spevni stred tela aj chrbát. Rukovete drž pevne, pomôžu ti pri stabilite. Týmto cvikom precvičíme prednú časť stehien, kvadricepsy. Ďakujeme za sledovanie. Tešíme sa na teba aj na budúce.